Vieš o tomto? Áno, vlámanie do chemical. Prečo? Boli sme to my s Jesse. Nimo to privezie každý mesiac 10 bomb ako hodinky. Ale včera som dostal 8. Asi vieš, na čo sa dá použiť plynný chlór, nie? Áno, preto som tu. Vyhľadávanie, koľko plynného chlóru treba na zabitie 200 ľudí. 200 ľudí? To je dosť špecifické. Áno, dosť menej, než som si myslela. Ak plánuješ útok, nechceš čo najviac obetí? Nie, ak sa zameriaš na konkrétnu skupinu. Hawaii 5.0 v sobotu o 22. na Wow.